Cez tento víkend v Bratislave si mohol pýtať za tvoj byt dvojnásobok. Minulý mesiac prebiehal v Bratislave veľký medzinárodný veľtrh. Hotely vypredané 3 týždne dopredu. Ceny izieb na dvojnásobku. Jeden majiteľ bytu kúsok od centra mal ten víkend obsadený za 95 € za noc. Mohol pýtať 180. Hostia by radi zaplatili. Toto nie je výnimka, to sa deje každý mesiac. Bratislava má počas roka desiatky momentov, kedy dopyt skočí nahor. Veľtrhy, koncerty, predĺžené víkendy. A majitelia s pevnou cenou v každom z týchto momentov prichádzajú o peniaze. Konkrétne čísla. Ak dokážeš 4 noci v mesiaci predať za 180 € namiesto 95, to je rozdiel 4000 € ročne. Len z jedného bytu, bez jediného extra hostia. Dynamické oceňovanie vyžaduje systém, dáta a čas. To je práca, ktorú človek sám jednoducho nestíha. My používame AI nástroje, ktoré zbierajú dáta v reálnom čase a cenu tvojho bytu prehodnocujú každý deň. Keď je v Bratislave veľtrh, tvoja cena ide nahor skôr, ako to vôbec zaregistruješ. Keď je pokojný týždeň, cena sa upraví tak, aby nezostal prázdny. Systém pracuje za teba, kým ty spíš. Veľa zdaru, prenajímajte bez starostí.